takže čaute ľudia a vítajte v dnešnom videu. Dneska tu máme tento galériu, to môžeme nazvať. Tak si to poďme pozrieť. Dostali sme k tomu nejaký papier, kde je celkom 5 otázok. A na konci nejaké tajné slovo, ktoré budeme musieť poskladať. Tak, poďme. No, takže ako prvú otázku tu máme, že akú farbu majú klobúky púk, keď sa na ne pozriete. Tak vlastne sú tu možnosti červená, modrá, zelená, no a to je všetko. Takže určite červená, ako vidíte, môžeme sa tam pozrieť všetky huby, aj tam napríklad, sú proste červené. Takže prvú otázku mám za sebou a je to písmeno J. No takže ako ďalšia otázka je, pri domčekoch a stromoch sa usmievajú oranžové tváre. Ako sa volajú? Keď sa pozrieme, tak máme tu domček a huby. To znamená, že to budú každopádne určite tekvice. Máme tu možnosti jablka, tekvice a snehuliaci. Takže určite sú to tekvice. Čo je písmeno A? No, takže máme tu tretiu otázku. Koľko medvedích strážcov stretneš po ceste magickým lesom? Máme tu jedného a keď sa pozriete, tak tam vzadu je ešte jeden. Čo sú všetky? To znamená, že sú dvaja. Čo je písmeno S, čo som si zakružkoval? Tak poďme na ďalšie otázky. Takže máme tu ďalšiu otázku, čo je vysia z hora, svietia v noci, magický les, je v ich moci. Kto sú? Keď sa pozrieme nad nás, sú to jednoznačne kvety. To znamená, že si kružkujeme druhú možnosť, ktorá je N, takže kvetiny. Pomaly sa pohybuje lesom a domček nosí stále so sebou. Kto je to? Môžeme sa pozrieť rovno pred nás. Takže podľa mňa to bude slimák, ktorú máme možnosť dlhé A. To znamená, že vlastne už máme celú hadanku, takže si poďme pozrieť písmená. Jasná. Ako prvé tu máme J, A, S, N a A. To znamená, že tajné slovo je jasná. No, takže to by bolo všetko. Uhádli sme tajné slovo, ktoré je jasná. Ešte sa môžeme rozlúčiť s týmto medveďom. Takisto tu potom máme ešte, pretože sme v starej lanovke, to znamená, že tu máme kruhy. Takže vlastne to by bolo všetko z tohto videa. Tak ešte sa môžeme ísť pozrieť do domčeku. OK. No, tak to by bolo všetko. Ja sa s vami učím, tak čaute.